Kolomán Banšel, nedajme sa. Plieni osman divý čiernohorskej nivy. Psi ležia popolom, zúfalí znie poľom krik žien a diev. A syn čiernej hory, dušmaní na mori, sťa ľutý lev. Čiernej hory synu, morho za očinu, nedajme sa. Putá Teutónia brata Čecha zbíja. Z ním očiť mu hľadí dedných práv základy, ducha vývoj. On zďaleka, zblízka slovom smelým blízka, chystá sa v boj. Bielej hory synu, morho, za očinu, nedajme sa. Dumne Dunaj duní, to skýd mrmle zuní. Šumí sosna Tatier, vzdychá Sloven, mater osamelá. Či Slovák nechce žiť? Či bude večne hniť? Jasná strela! Hojže Tatier synu, morho, za očinu, nedajme sa!